Mám zmiešané pocity, keď sa zamyslím nad udalosťou menovej reformy z roku 1953. Na prvý pohľad sa môže zdať, že išlo o nevyhnutné ekonomické opatrenie, ale keď sa pozriem hlbšie, cítim, že to bola krutá ruka, ktorá zasiahla obyčajných ľudí. Ako mladý človek, ktorý si veľmi váži svojich predkov a ich odvahu, ma trápia myšlienky na to, ako sa celá krajina musela vysporiadať s tým, že celé roky poctivo šetrné úspory sa jedným okamihom vytratili. Predstava, že rodiny prišli o všetko, čo si budovali, je pre mňa ťažko pochopiteľná. Nemôžem si predstaviť, aký to bol pocit beznádeje, keď sa zo dňa na deň zmenil ich život. Aj keď oficiálne sa tvrdilo, že reforma má stabilizovať ekonomiku, výsledkom bolo, že obyčajní ľudia stratili dôveru vo vládu a spravodlivosť. To ma núti premýšľať o hodnote slobody a o tom, aké dôležité je, aby štát slúžil ľudu a nie naopak. Milan Laluha je narodený v roku 1937. V období menovej reformy roku 1953, na ktoré sa ho vnúčka z Prievidze pýtala, mal 16 rokov. Na toto obdobie si on celkom živo spomína. Ako ste sa s rodinou dozvedeli o menovej reforme a aká bola vaša reakcia? Bola aj vyhláška, aj v rádiu o tom hlásili, články v novinách, bolo to jednoducho všade. Reakcia mojich rodičov bola veľmi negatívna. Nadávali. Dôvodom bolo, že mali nachystaných pár korún, pretože chceli postaviť dom. Okrem mňa mali ďalšie 3 deti, ale peniaze im zobrali a tým aj víziu o stavbe domu. Viem, že do štátu prišlo veľa peňazí, takže ľudia prišli o strašne veľké peniaze. Hlavne kapitalisti. Aký vplyv mala menová reforma na vaše úspory a celkovú životnú situáciu? Ako som spomínal, chceli postaviť dom, no kvôli menovej reforme nemohli. V podstate sa po tejto životnej stránke u nás nič nezmenilo. Ostali sme bývať rovnako, ale zášť im na srdci zostala. Ďalšie krátke svedectvá súčasníkov menovej reformy ukazujú, že ako deti reformu neveľmi vnímali a ani reforma výrazne neovplyvnila ich životy. Mária K. Prievidza. Mal som v tom čase 11-12 rokov. Nespomínam si na tú reformu. Z rozprávania svojho nebohého svokra, ktorý zomrel v roku 1977, si matne pamätám, že hovoril o akomsi zvážení peňazí, nakoľko pôsobil ako zamestnanec štátnej banky Československej v Prievidzi. Bohuslav M. Martin. Narodil som sa v Košťanoch nad Turcom v roku 1940. V čase reformy som mal 13 rokov. Bol som dieťaťom z chudobnej rodiny, preto sa ma toto nedotklo. Ani ako rodina sme nič podstatné nezbadali. Nemali sme nič. Mama chodila nakupovať na lístky asi raz do mesiaca to, čo sme potrebovali. Ceny som neregistroval a ani nič o tom, že by boli protesty v mojej dedine, neviem. 19. marca 2025 sme uskutočnili bádateľský výskum v štátnom archíve Trenčín, pracovisko Archív Bojnice. Prezreli sme si vybrané dokumenty fondov Roľnícka vzájomná pokladnica a Okresný národný výbor Prievidza. Kartón číslo 135. Roľnícka vzájomná pokladnica má vo svojich zbierkach vkladné knižky jednotlivcov a inštitúcií, ktorých vklady boli viazané v novembri 1945 a prepadli v máji 1953. Janka, Jozefka, Marcel L., Štefan M., Jozef M., František M., a ďalších 8 osôb spolu prišli v dôsledku menovej reformy o viac ako 264 000 korún. Ústredné úrady do menovej reformy stanovovali krajský limit pre potravinové lístky, ktorý sa nesmel prekročiť. V dôsledku zrušenia lístkového systému v roku 1953 dochádzalo k redukcii počtu administratívnych pracovníkov na Okresnom národnom výbore v Prievidzi. Pri príležitosti projektu menovej reformy na Slovensku za posledných 100 rokov sme vytvorili informačný banner, ktorý sme prezentovali žiakom nášho gymnázia. Vytvorili sme živú diskusiu o vtedajšom Československu, upozornili sme na podstatu a dopady peňažnej reformy z roku 1953. Banner zostáva vyvesený v priestoroch školy a bude nám pripomínať, ako reforma ovplyvnila životy ľudí a ako sa na ňu dnes pozeráme my. Pri pohľade na dnešnú dobu, keď sa diskutuje o transparentnosti a zodpovednosti moci, mi tento historický príbeh pripomína, že musíme neustále stavať mosty medzi minulosťou a súčasnosťou. Verím, že každý z nás by mal vedieť, čo sa v minulosti udialo, aby sme mohli lepšie chrániť svoje práva a slobodu v budúcnosti. Záverom môžem povedať, že menová reforma bola viac než len ekonomickou zmenou.
Bola to rana, ktorá zostala v srdciach mnohých generácií. Dúfam, že sa z týchto skúseností dokážeme poučiť a vytvoriť spravedlivejší systém, ktorý bude rešpektovať hodnotu každého jednotlivca. Ráno bol svet taký istý, v peňaženkách prázdno zývalo, úspory preč, len pohľad hmlistý, keď ľuďom srdce zvieralo. Kto veril štátu, teraz mlčí, vietor len mince v prachu krúti, na námestí krutá tieseň. Chcú odpoveď, no nie už kam ísť. Sa stráca dávna pieseň, čo znela kedysi tak blízko snov a víš, namiesto slov len strach im dali, čo v uliciach sa kruto valí. V Plzni to vrie, už bijú zvony, robotník kričí, no kto ho počuje? Vládne len ticho a rázne tóny, keď režim vlastný národ bičuje. Pestiami hrozia hlasy tnú, no pravdu dlho neudržia, aj keď chcú, roky sa míňajú. Krivda stále páli, spomienky tlejú, no dnes hasínajú. Hoci ich čas už prachom prikryl, tie jazvy sa nikdy nezmažú, koruny zmizli.